Človek môže byť šťastný na rôzne spôsoby. Toto teda nebude až také veselé, ako málo čo tu poviem, ale je to také milé. My sme mali v Devinskej takého bezdomovca, volali sme ho Horalečka a patril tak ku koloritu Devinskej. A mali sme ho radi, teda my ako naša rodina, lebo on bol dobrý, mal rád zvieratá, aj teda bol vtipný, kým ešte nebol v takom zuboženom stave. A býval takto vonku. A mal tam také kartony, mal v tom poličky, tam mal mlieko, normálne. Bolo to celé... Normálne zariadený. Kriky. Kriky. No jasne, že som chodila. Kriky to boli, ale zariadené kriky. Tesne vedľa železnice, len prišla zima a bolo horšie, Horalečka nevyzeral dobre, tak som zobrala starý spacák, uvarila som teplý čaj, aj chlebík a hovorím, idem mu do tých kríkov teda odniesť. A on tam sedel úplne, ja som myslela, že teda, keď som to celé videla, tú biedu, on tam sedel taký spokojný a ja hovorím, juj, ešte som sa nadýchla a on povedal, dobre mi je, nič mi nechýba, netrapte sa, len zle spím. A ja hovorím, no tak sneží ako v takejto zime. A on povedal, čo by, tie vlaky. To je...